Takže dobrý deň. Môžeme začať ďalšiu prednášku z objektu orientovaného programovania. Ja sa prepnem na slajdy. V podstate minule sme si podali také tie úplné základy o objektu orientovanom programovaní a dnes sme si povedali a začali sme tým, že teoreticky sme hovorili niečo o dedení a o tom, že čo môžem vlastne dediť, čo nemôžem dediť. Rozprávali sme si takú motiváciu a mali sme takýto jednoduchý príklad, kde sme si vlastne hovorili, akým spôsobom syntakticky v Java dedím z nejakých objektov. Čiže mali sme takýto príklad, kde sme sa, ak si pamätáte, kde sme vlastne mali triedu osoba alebo person a mali sme dve triedy študent a pracovník. A ukázali sme si, že vlastne ako náhle použijem niekde v programe definíciu triedy a neskôr inú triedu, kde napíšem trieda študent extends person, tak vlastne trieda študent dedí z triedy person a tým pádom vlastne tie atribúty, ktoré mala trieda person, sa mi automaticky preniesli bez toho, že by som ich musel definovať do triedy študent. Podobne to bolo s triedou pracovník. Čiže ak dedím, tak všetky atribúty sa mi zdedia. Plus som mohol pridať nejaké vlastné atribúty. Áno? To je to, čo sme si spravili minule. Povedali sme si, že okrem takej motivácie mať poriadok v dátach a mať ich nejakým spôsobom uložené, že spoločné veci si uložím do rovnakej triedy, sme si povedali, že to má aj praktický zmysel, napríklad keby som chcel prejsť cez, povedzme, že všetky osoby, všetky objekty typu osoba, tak takýmto spôsobom viem prejsť aj cez všetkých pracovníkov, aj cez všetkých študentov, lebo každý pracovník je zároveň osobou, aj každý študent je zároveň osobou. Takýmto spôsobom som vlastne vedel si dať do jedného poľa, alebo do premennej, ktorá je pointer na pole, osôb, aj pracovníka, aj študenta, aj osobu. A vedel som ich v nejakom cykle prejsť a treba všetkých vypísať na obrazovku. Myslím, že niekde tu sme skončili. Tu sme niekde skončili, sa mi zdá. Hej. Takže poďme ďalej. Predstavme si takúto situáciu, že si definujem pointer, na objekt typu person a potom si vytvorím nového pracovníka. Ja to môžem urobiť. Áno? Ja to môžem urobiť. Prečo to môžem urobiť? Lebo každý pracovník je aj osobou. Čiže tento konštruktor mi vytvorí nového pracovníka a keďže pracovník dedí z osoby, tak ho viem uložiť aj do premennej, ktorá je pointer na osobu. Opačne to neviem urobiť. Čiže neviem spraviť niečo také, že si definujem nejakú premennú, napríklad MARP, striedy pracovník, a potom si vytvorím novú osobu konštruktorom a skúšam ju vložiť sem. Prečo to nie je možné? Lebo ten MARP bude očakávať aj nejaké imatrikulačné číslo, ktoré, pardon, pracovník mal, myslím, že čo mal pracovník navyše? Pracovník mal navyše titul, áno? Čiže táto premenná tu očakáva objekt, ktorý má aj titul. A ten pracovník ho, a tá osoba ho nemá. Tá osoba má len nejaké IDčko, nejaké priezvisko a nejaké telefónne číslo, ale nemá. Každá osoba nemá titul. No? Čiže keď si to zosumarizujeme, tak princípom je, že ako náhle je, čiže objektom, ktorého adresa je uložená v premennej typu triedy A, môže byť ľubovoľný objekt z triedy B, ktorá dedí z triedy A. Hej? Čiže v tomto prípade samozrejme každý pracovník je aj osobou,
že každý objekt striedy, ktorá dedí od niekiaľ, áno, môže byť do premennej toho typu, odkiaľ dedí priradená. Čiže ako náhle mám príklad premennú typu zviera a mám objekt typu pes, tak ten objekt typu pes môžem priradiť do premennej typu zviera, lebo každý pes je zviera. Naopak, to možné nie je. Nemôžem priradiť do premennej typu pes každé zviera, lebo nie každé zviera je pes. Ja už keď mám napríklad v tej premennej typu zviera nejakého psa a chcel by som pristupovať k nejakým atribútom, ktoré sú špecializované iba pre psa. Áno? A otázka je, či to môžem robiť, alebo to nemôžem robiť. Čiže, a odpoveď je, že pokiaľ, aj keď to ten objekt má, tak to závisí od tej premennej. Čiže pokiaľ je tá premenná typu zviera, tak cez bodkovú notáciu neviem priamo pristupovať k atribútom, lebo tá premenná hovorí, že som pointer na zviera. Čiže viem cez bodkovú notáciu pristupovať len k tým atribútom, ktoré má zviera. Napriek tomu, že ten objekt, ktorý je na tej adrese, bude mať aj tie špecializované vlastnosti, psa napríklad, tak neviem k ním pristupovať cez tú samotnú premennú. Nie je to ale úplne tak, že neviem k ním nikdy pristupovať. Musel by som si ho priradiť do nejakej premennej, ktorá je typu pes. Áno? Tu je k tomu príklad, čiže keď mám napríklad premennú typu osoba, ale vytvorím si nového pracovníka, ktorého adresu si uložím do tej premennej. Samozrejme, meno a telefónne číslo viem vypísať. Ale toto neviem vypísať. Áno? Lebo každá osoba nemá titul, čiže neviem cez bodkovú notáciu prísť k titulu, napriek tomu, že pracovník titul má. Čiže na to si treba dať pozor. Dedenie sme ukázali, že môže byť aj viacnásobné, čiže napríklad ja môžem zdediť z osoby pracovníka a potom pracovník môžem povedať, že niektorí pracovníci sú učitelia a tí budú mať špecializovanú premennú odbor, administratívni pracovníci budú mať nejakú špecializované premennú oddelenie. Čiže tu sa vlastne takýmto spôsobom sa budú učiteľ a administratívny pracovník líšiť. A ja keď vlastne definujem pracovníka, tak napíšem len class pracovník extends person. A tým pádom zdedím tieto tri Tým pádom zdedím vlastne tieto tri premenné sem. A potom, keď napíšem, že učiteľ extends pracovník, tak zdedím navyše túto špecializovanú premennú. Čiže tým pádom tieto štyri nemusím u učiteľa vôbec definovať, lebo tieto prvé tri som zdedil keby na preskačku z osoby, ktorá to zdedila sem a odtiaľ sa to zdedilo sem a tú štvrtú som zdedil priamo odtiaľto. Čiže keď potom napíšem, že učiteľ extends pracovník, ale pracovník predtým bolo, že pracovník extends person, tak tým pádom učiteľ zdedil aj všetko z tej osoby. Áno? Čiže takto nejak to funguje. Teraz si otvorím ja ďalšiu prezentáciu. Teraz poďme sa pozrieť na to, ako vlastne to funguje v prípade,
ako to funguje v prípade, ak niečo zdedím a použijem premenné s rovnakým názvom. Čiže predstavme si, že budeme mať triedu A, áno, ktorá má integerovskú premennú A a nejakú stringovú premennú B. Áno? Čiže keď vlastne vytvorím nejaký objekt, tak on vyzerá takto. A keď napíšem potom class B extends A, tak ja som vlastne tieto dve premenné zdedil. A keď napíšem int A a int B, tak tým som definoval nové premenné. Čiže dostal som nejaký takýto objekt. Áno? Dostal som nejaký takýto objekt. Objekt, ktorý má dve rôzne premenné A. Má Ačko, ktoré zdedil z tohto veľkého A a má Ačko, ktoré som tu definoval. Áno? Čiže na to si treba dať pozor, že ako to vlastne je. Áno? A teraz, čiže v objektoch triedy B bude mať dva rôzne atribúty A a dva rôzne atribúty B. Pričom tie dve Ačka budú obidva integery a tie Bčka bude modrý, modré Bčko bude string a červené Bčko bude integer. Teraz predstavme si, že spravíme takúto vec, že si spravím, že V1 bude premenná, ktorá ukazuje na nejaký objekt z triedy B. A napíšem si, že new B. A napíšem si, že V1.A je 27 a V1.B je 2. Áno? Čiže toto je úplne v poriadku. Ale predstavme si, že teraz napíšem si, že definujem si premennú V2, ktorá bude ukazovať na objekt typu A. Áno? A vložím tú istú adresu, ktorá je vo V1. Vo V1 je adresa nejakého objektu, ktorý má aj modré, aj červené premenné. Ale V2 vie len o tom, že ukazuje na objekt typu A. Čiže V2 vie pristúpiť len k modrým premenným. Keď teraz napíšem system out print, printline v2.a, tak si všimnite bez toho, že samozrejme ja nenapíšem ani modré, ani červené, ja tu napíšem bodka a. A tým modrým som chcel znázorniť, že ako náhle tá premenná ukazuje na objekt typu a, veľké a, tak cez bodkovú notáciu sa dostávam k tomu modrému a. Áno? Ale modré A bol string. Čiže keď to spravím, tak mi vypíše nulu, lebo iniciálne v tom Ačku bolo integer, modré, ale je nainicializované na nulu. Áno? Lebo ako náhle vytvorím ten objekt, tak toto Ačku, toho som nič nedal. Čiže bolo iniciálne na nulu. A keby som napísal v2.b sa rovná 25, čiže chcel by som 25 vložiť do modrého Bčka, tak to nefunguje. Áno? Čiže tam si treba dať obrovský pozor na to, že napriek tomu, že na tej adrese V1, ktorá bola uložená v premennej V1 aj v premennej V2, obidvoch bola tá istá adresa, tak premenná V1 vedela, že to je adresa objektu B. A v objekte B sú dve premenné A. A prednosť má tá, ktorá je špecializovaná. Áno? V2 síce ukazovala na tú istú adresu ako V1, ale V2 bola typu A. Čiže V2 vôbec nevedela, že tam nejaké červené Ačko existuje. Čiže keď som napísal V2.A, tak som išiel k modrému Ačku. Áno? Čiže na to si treba dať pozor. Čiže v podtriede B ja môžem definovať atribúty s rovnakými menami ako v triede A. Typ týchto atribútov ani nemusí byť rovnaký ako v rodičovskej triede, ale pri volaní premennou typu triedy B budú použité nové atribúty, ale ak volám
Ak pristupujem cez premennú typu triedy A, tak sú to pôvodné parametre. Čiže prístup k atribútom závisí od typu premennej. Áno? Tam si treba dať pozor, lebo ak potom priradím premennej rodičovskej triedy, ono sa mi môže stať, že tam potom príde ako keby k nejakým čudným veciam, ktoré sú spôsobené tým, že sa mi tie premenné pomiešajú. Samozrejme, takisto ja viem, ešte si k tomu povedzme jednu vec, že ja teoreticky viem pristúpiť, to neskôr si ukážeme, aj v tej červenej k tým modrým. Čiže ak by som chcel pristúpiť k tomuto modrému Ačku, no, pomocou premennej V1, respektíve v tom objekte, tak by som to musel urobiť priamo v nejakej metóde a cez kľúčové slovo super, priamo v tej metóde by som vedel pristúpiť k modrému Ačku. Ale to si neskôr ukážem. Čiže zatiaľ je dôležité, aby sme si uvedomili, že je tam rozdiel. Že ja keď vlastne to zatiením, tak ja pridám nové. Áno? Treba si tak pozrieť, že konštruktory triedy sa nededia. Čiže každá trieda musí definovať vlastný konštruktor. Ako som už povedal, niekedy by bolo vhodné použiť konštruktor tej rodičovskej triedy. Áno? Čiže predstavme si, že mal som tento príklad, kde som mal osobu. A v rámci tej osoby som tu mal aj nejaký voľný konštruktor, ale aj nejaký konkrétny konštruktor, ktorý povedal, že ako parameter má tri atribúty, nejaké integer a dva stringy. A vlastne ten konštruktor mi inicializuje pri vytvorení jednotlivé atribúty triedy. A teraz mám triedu, pracovník, ktorá dedí z triedy person, čiže pracovník dedí z triedy person. A ja som vlastne zdedil tie tri atribúty a pridal som jeden atribút titul. A teraz robím v konštruktore. Ja ten konštruktor môžem napísať tak, že poviem, aha, že dobre, zober pracovníka, daj mu IDčko, meno, telefónne číslo a titul a zavolaj konštruktor rodičovskej triedy s týmito parametrami a pre tento objekt titul daj tam tento parameter. Čiže tento parameter vlož sem a zavolaj super konštruktor s týmito tromi prvými. Čiže toto ide sem a telefón ide sem. Áno? Čiže tým pádom ja vlastne viem zavolať v konštruktore superkonštruktor. Čiže konštruktor rodičovskej triedy. Cez kľúčové slovo super. Čiže keď to zosumarizujeme, na začiatku konštruktora je možné pomocou kľúčového slova super a za tým zátvorky zavolať konštruktor rodičovskej triedy. Volanie super je možné povoliť iba na začiatku konštruktora. Keby som chcel zavolať iný konštruktor tej istej triedy, tak si zavolám this. Áno, čiže nielen super, ale viem aj this so zátvorkami zavolať, čo mi zavolá konštruktor. V konštruktore si to viem zavolať konštruktor inej triedy. Iný konštruktor tej istej triedy. Ja keď som tam vlastne to super nedal, tak on mi ho tam implicitne zavolal. Implicitne mi tam urobil toto. Preto mi to vlastne padá v momente, ak vlastne v tej rodičovskej triede ten defaultný konštruktor prepíšem nejakým konštruktorom, tak vlastne tým pádom tam ten defaultný nemá. Ale všetky podtriedy ho istým spôsobom očakávajú, ak som nezavolal konkrétny iný superkonštruktor v konštruktore tej podtriedy. Áno?
Čiže na to si treba dať pozor, to je častá chyba, že človek vlastne príde a v persone si definuje nejaký konštruktor a zabudne si definovať ten defaultný. A potom v dedenej triede pracovník nevolá super, tým pádom sa pokúša program zavolať superkonštruktor defaultný s prázdnymi parametrami, ten vlastne v tom persone už nie je a tým pádom sa mi to nepodarí a program mi nebude fungovať. Áno. Čiže my sme doteraz tu mali túto definíciu. Ja to môžem dať preč, ale keď to dám preč, tak tým pádom musím túto zavolať tento nejaký konkrétny iný superkonštruktor. Ako náhle by som to dal preč, a tu by som ten iný superkonštruktor nevolal, tak by mi to padlo, lebo on by sa tam pokúšal zavolať superkonštruktor s prázdnymi zátvorkami, hej, čiže defaultný, a ten by tam nebol. Áno, preto odporúčanie alebo dobrým zvykom je tento defaultný konštruktor tam vždy ponechať. Čiže ako náhle robím vlastný konštruktor, tak pre istotu tam ponech napíšem aj ten defaultný, lebo sa môže stať, že príde o pol roku nejaký iný programátor, alebo ja zabudnem za to. Na to budem sa snažiť zdediť z tej triedy. Hej. Nezavolám tam konkrétny iný superkonštruktor a program mi nebude fungovať. Čiže ako som povedal, pomocou toho kľúčového super, vieme slova super, vieme pristúpiť tiež k zateneným atribútom a pomocou super vieme taktiež zavolať prepísané metódy rodičovskej triedy. Áno? Čiže keď sa vrátime k tomu pôvodnému príkladu, kde sme mali triedu A, ktorá mala atribút A a B, modrý, a triedu B, ktorá dedila z triedy A, ale mala tiež atribúty A a B, červené. Áno? Tak ja som vlastne povedal, že v nejakých metódach, napríklad v konštruktore, ktorý je tiež nejakou špeciálnou metódou, tej triedy B, viem pristupovať k tým modrým premenným cez kľúčové slovo super. Čiže ja keď si napíšem, že vlož mi jednotku do červeného Ačka, vlož mi jednotku do červeného Bčka, v skutočnosti, ak by som chcel byť dôsledný, tak by som tu napísal, že dis.a sa rovná 1 a dis.b sa rovná 1. Áno, čiže dobrý programátor sem napíše, že this.b sa rovná 1, áno. Aby povedal, že aha, no dobre, tak ja chcem v tomto objekte k červenému Bčku. Čiže keď to tam nenapíšem, on automaticky zavolá this. Hej. A keď chcem pristúpiť k modrému Ačku, tak napíšem super.a. Tým pádom napríklad v konštruktore, takto by som nainicializoval červené Ačko Bčko a takto by som nainicializoval modré Ačko Bčko. Áno, čiže toto môžem použiť. Alebo predstavme si teraz, ako by som to robil s metódami. Predstavme si, že máme triedu person tak, jak bola. Áno, ale navyše aj konštruktor, tak jak bol doteraz, ale navyše by sme pridali novú metódu, ktorú by sme nazvali toString. Ono v skutočnosti každý objekt má metódu toString. Lebo každý objekt v Java je to tak, že niekde na vrchu je trieda object a všetky triedy z nej dedia. Čiže tam nejaká trieda object a všetky triedy z nej extendujú. To je nejaká hlavná, najvrchnejšia trieda, aká je. Ja v skutočnosti by som si to vedel pozrieť aj v dokumentácii. Či keby som išiel niekde do dokumentácie Javy, áno, tak by som niekde videl, že niekde hore v Java je trieda object. Čiže keď si pozriem hociakú klasu a pozriem si v dokumentácii nejaký preddefinovanú triedu, napríklad button, s ktorým za chvíľu budeme robiť možno, hej, tak vidím, že dedí z triedy object.
Áno, čiže akúkoľvek triedu by sme si povedali, všetky triedy v Java dedia z triedy object. Áno. Čiže všetky triedy v Java dedia z triedy object. A trieda object, keby sme sa znovu pozerali do tej dokumentácie, tak jednu z metód, ktorú trieda object má, je metóda toString, ktorá vráti string reprezentáciu objektu. Áno. Čiže ja keď napíšem, že toString, tak v skutočnosti ja zatieňujem tú metódu toString toho objektu. A povedal by som, že chcem, aby person ako toString vždy vypísal len meno, dvojbodka, medzera a telefónne číslo. Áno? A teraz by som vlastne si napísal, že dobre, pracovník bude podobný ako doteraz, len tu pribudne táto metóda, toString, a vlastne v reakcii nej poviem, že zavolaj mi toString 3D person, ktorá mi vlastne vypíše meno a telefónne číslo a pridaj k tomu ešte čiarku, medzeru a titul. Áno, čiže takýmto spôsobom som vlastne povedal, že v definícii tej, dokonca priamo v definícii tej triedy, ktorá túto modré to string zatieni, som to modré to string zavolal. Áno? Čiže v skutočnosti túto modré to string zatieňuje aj to string 3D object. Áno? Čiže v skutočnosti to keby to string zatieni to modré to string, ale v rámci červeného to string sa zavolá modré to string a pripíše sa k tomu titul. A modré to string zatieňuje toString 3D object, z ktorej všetky 3D dedia v Java. No, čiže to je to, čo sme teraz povedali slovne, tu je napísané. Čiže keď si to budete opakovať alebo pozerať, tak to tam v tých fóliach nájdete. Čiže tu je niekde popísaný ten object v dokumentácii. Ja robím osobne zo 14, už medzi tým vyšla aj 15, myslím, že 16, 17 sú v nejakej otvorenej verzii, nejakej keby, že beta verzii alebo niečo podobné, Java, hej. Čiže tie folie som robil už pomerne dávno, ale ten princíp sa nezmenil. Čiže pre nás je dôležité, že napríklad sú nejaké preddefinované metódy, 3D object, tu vidíme, ktoré to sú. Pre nás je dôležité, ktorú budeme používať, je equals, hej, a toString. No, to sú dve, ktoré budeme hodne často používať. Čiže equals definuje, kedy sú dva objekty rovnaké. My si ho môžeme zatieniť, tak keď sme si zatienili toString, tak si vieme zatieniť aj equals. Tam si treba dať len pozor na to, že equals by mala byť v skutočnosti nejaká trieda ekvivalencie. Hej. Čiže z matematického hľadiska by to mala byť nejaká reflexívna, symetrická, transitívna relácie, čiže mala by, ako keby, keď povieme, že dva objekty sú rovnaké nejakej triedy a my si chceme povedať, že kedy sú rovnaké, áno, dva objekty nejakej triedy, tak si vlastne napríklad môžem povedať, že by sme si povedali, že ak sú, by sme si chceli povedať, že ak obsah dvoch geometrických objektov je rovnaký, tak ich považujeme za rovnaké. Alebo ak pre dva štvorce je dĺžka strany toho štvorca rovnaká, tak tie dva objekty považujeme za rovnaké. Napriek tomu, že to môžu byť dva rôzne objekty na dvoch rôznych miestach v pamäte, tak považujeme ich napríklad za rovnaké, keď majú rovnakú dĺžku strany. Čiže krátko z matematiky reflexívna znamená, že sám so sebou som rovnaký, symetrická znamená, že ak A je rovnaké s B, tak B je rovnaké s A a transitívna znamená, že ak objekt A je rovnaký s objektom B alebo B je rovnaký s objektom C, tak potom aj objekt A je rovnaký s objektom C. Ten druhý, to sme si už povedali, definuje nejakú textovú podobu objektu.
ono, si všimnite, keď som ja napríklad napísal, že print line a dal som tam integer, tak on mi ho automaticky skonvertoval. Hej? Čiže v skutočnosti tá, vždy, keď zavolám print line, tak sa implicitne zavolá tú string predtým. Áno, čiže ja kľudne môžem dať print line a potom objekt. Keď napíšem print line a potom objekt, tak on vlastne zoberie ten objekt, zavolá jeho toString a to mi tam vypíše. Áno? Teraz spomeňme si, že sme mali taký maličký problém s tým, že keď sme priradili pracovníka do premennej, ktorá bola z rodičovskej triedy, tak sme to mohli urobiť. Problém potom bol, že nevedeli sme pristúpiť k špecializovaným premenným toho objektu pracovník, ktorí neboli definované v tej rodičovskej triede. A vlastne si povedal, že opačne to nie je možné. Ale poďme sa pozrieť presnejšie, ako to vlastne je. Zoberme si takýto krátky výsek programu. Že budeme mať premennú pers, ktorá bude pointer na pole objektov z triedy person. A tuto zavolám new person 3. To znamená, čo sa tuto stalo, týmto som vlastne vytvoril takýto maličký kus. Pamäte som rezervoval s tromi rôznymi premennými, ktoré budú môcť ukazovať na objekty typu person. Na začiatku sú 0. Čiže teraz v skutočnosti som urobil to, že person ukazuje na toto pole. Pole troch adries. Áno? A keď som zavolal new pracovník, tak niekde som tu urobil pracovníka. Áno? Označím si to ako pracovníka. A adresu toho pracovníka som vložil sem, čiže ten prvok toho poľa ukazuje sem. Potom som vytvoril nejaký objekt typu študent. A vrátil som ho a jeho adresu som vložil sem. Áno? A potom som utvoril objekt, ktorý bol typu person. A jeho adresu som vložil sem. Áno? A teraz, predstavte si, že by som teraz si vytvoril novú premennú, povedzme túto, ktorá by mohla obsahovať adresu, a tam sa volalo, že prac. Áno? A chcel by som do nej vložiť pers 0. Áno? Tak v skutočnosti, napriek tomu, že ona je typu pracovník a to je uložený pracovník, tak sa mi to nepodarí. Áno? Nepodarí sa mi to, lebo pers 0, toto je adresa osoby. Áno? A ja chcem adresu osoby uložiť do premenej, ktorá má mať adresu pracovníka. Ja neviem, ja nemôžem vedieť, čo v nej je uložené, či tam je pracovník, alebo je tam uložený len študent, alebo je tam len osoba. Aby som to rozlíšil, tak toto nazvem, že pracovník, toto tam, že perso. Áno? A čo ale ja vlastne môžem spraviť? Riešenie problému je, že ja predtým môžem pretypovať. Čiže ja poviem, že pretypuj to. A pretypujem to jednoducho. V zátvorkách dám typ, na ktorý to chcem pretypovať. Samozrejme, ono sa mi to podarí iba vtedy. Iba vtedy, keď sa to pretypovať dá. Čiže keby som sa pokúsil pretypovať pers 1, v ktorom je študent, tak sa mi to nepodarí. Áno? Čiže viem to pretypovať iba vtedy, ak som si istý, ak tam naozaj je na tejto adrese objekt,
typu pracovní. Len vtedy to viem pretipovať. Čiže pre každú definovanú triedu, príklad, zmení operácia, názov tej triedy v zátvorkách, typ výrazu, ak je to možné. Čiže pretipovanie je teda možné, ale čiže podarí sa mi to preložiť, ale ak by náhodou niekde v programe som to teraz nula vložil niečo, čo nie je pracovník, napríklad študenta alebo osobu, áno, tak by, a pokúsil by som sa to pretipovať, tak by mi to padlo. Čiže skompilovať by som vedel, ale počas behu by mi padol program. Aby som zabránil chybám pri behu programu, ktoré sú spôsobené neúspešným pretipovaním, môžem použiť operáciu instance of. Čiže ja môžem napísať, že ak pers 0 je instance of pracovník, vtedy ho pretipuj a vlož ho do premennej pracovník. Ano? Čiže takýmto spôsobom ja viem urobiť aj to, čo som pred chvíľočkou povedal, že sa nedá, čiže viem do... Viem zobrať objekt, ktorý je uložený v premennej z rodičovskej triedy a vložiť ho do premennej detskej triedy a viem si overiť, či tá premenná rodičovskej triedy ukazuje na objekt detskej triedy. Viem si to overiť cez instance of. Keď napíšem instance of, keď zoberiem si nejaký objekt na nejakej adrese a cez instance of a názov triedy viem zistiť, že či je to inštancia pracovníka. Uvedomte si, že keďže všetci dedia z triedy objekt, tak to viem spraviť vždy. Každý dedí z triedy objekt. Hej. Čiže sem viem dať ľubovoľný objekt a zistiť si jeho či je inštanciou nejakej triedy. A ak áno, tak ho na to viem pretipovať. Áno? Tu je to, čo som pred chvíľkou povedal. Čakajte, prosím. Wait a moment, please. Čakajte, prosím. Wait. Moment, chvíľočku. No, čiže... Čiže to je to, čo som teraz povedal, že kombinácia skutočnosti, že existuje trieda objekt, z ktorej všetci dedia a s pretipovaním mi umožňuje do nejakej dátovej štruktúry, napríklad do pola alebo zreťazeného zoznamu vložiť ľubovoľný objekt. Áno? Príslušná datová štruktúra je potom definovaná pre prvky typu objekt. Čiže ja vlastne môžem prísť a povedať, že dobre, urobím nejakú triedu typu objekt a povkladajem sem nejaké prvky. Samozrejme, ja viem špecializovať, ja viem, keď vytváram nejakú štruktúru, viem povedať, že tu budú len objekty takéto triedy. Uvidíme to za chvíľočku, hej? Poďme teraz trošku ďalej. Poďme k abstraktným triedám a metódám. Čiže, ak si pamätáte, skúšali sme si, ukazovali sme sa nejaké príklady, že, alebo sme si hovorili na nejakých príkladoch, že môžem mať napríklad triedu geometrické objekty a potom mám konkrétne geometrické objekty, napríklad obdĺžnik a kruh. A oni sa líšia, ale majú trebárs metódu plocha. Áno? A tú metódu plocha si vypočíta obdĺžnik ináč ako kruh. Aj, ja neviem, obidva majú nejakú pozíciu, kde sa nachádzajú, ale potom obdĺžnik má výšku a šírku a kruh má polomer. Áno? A obidvaja majú metódu plochu. A môžu mať nejaké iné metódy, aj možno aj nejaké iné atribúty. A teraz, možná rodičovská trieda
by mohla byť geometrický objekt, ktorý má nejakú pozíciu, kde je umiestnený, napríklad na obrázku, a potom má nejakú plochu. A otázka, že čo sem dám? Mám sem niečo vôbec dať, keď vlastne, pokiaľ neviem, aký to je geometrický objekt, tak neviem vypočítať tú plochu. Hej, čiže ja musím najprv vedieť, či to je kruh, alebo je to obdĺžnik, alebo je to trojuholník, alebo je to nejaký konkrétny typ geometrického objektu. Čiže kým to neviem, tak neviem vypočítať plochu. Čiže v skutočnosti geometrický objekt je abstraktná trieda. Abstraktná trieda je taká trieda, že keď sa extrajú niektoré spoločné črty, pre ktoré nie je ale možné konkrétne metódy definovať, viem, že tam taká metóda bude, áno, ale viem, že bude existovať v každej podtriede, ale v tej rodičovskej triede neviem ju presne napísať, ale viem napríklad, že bude vracať integer, tak riešením je, že použijem tzv. Abstraktnú metódu. Poviem, že geometrický objekt je abstraktná metóda. Bude mať konkrétne dve premenné. Čiže abstraktná metóda je taká, abstraktná trieda je taká trieda, ktorá má aspoň jednu abstraktnú metódu. Čiže to je metóda bez konkrétnej implementácie. Abstraktné metódy sú vlastne rezervácie pre metódy, ktoré sú v podtriedách prepísané konkrétnymi metódami. A trieda za 101 abstraktnou metódou sa volá abstraktná trieda. Ja inštancie abstraktnej triedy neviem vytvárať, ale samozrejme môžem mať pole inštancií z abstraktnej triedy. Tie konkrétne objekty budú potom ako keby konkrétne implementácie, či kľudne môžem mať potom pole geometrických objektov, áno, a konkrétne geometrické objekty môžu byť napríklad obdĺžnik, trojuholník, kruh a tak ďalej. A každý z nich bude mať nejakú plochu. A tie konkrétne triedy, ktoré dedia z abstraktnej triedy, už potom tú implementáciu majú. Samozrejme, ja v abstraktnej triede môžem definovať aj konkrétne metódy. Čiže nie všetky metódy tej abstraktnej triedy musia byť abstraktné. Napríklad pri geometrickom objekte by dávalo logiku definovať nejakú metódu, ktorá by sa volala move alebo change position alebo nejak podobne a mala by vlastne dva parametre x a y, ktorým by sa zmenila pozícia na túto novú pozíciu. Čiže presunul, pohol by sa objekt niekam. Opätovne treba si dať pozor a treba zdôrazniť, že ja neviem zavolať a vytvoriť objekt z abstraktnej triedy. Áno? Poďme teraz ešte ďalej a za chvíľočku sa dostaneme k tomu, čo sme si slúbili. Čiže rýchle si ešte prebehneme finálne triedy a metódy. A potom sa presunieme k tomu, čo sme si slúbili, čo sme vlastne slúbili, že začneme najneskôr dnes. A to sú nejaké konkrétne príklady desktopových aplikácií. Čiže niekedy z dôvodu bezpečnosti alebo efektívnosti je vhodné zabrániť, aby iné triedy z nejakej triedy dedili. Alebo aby metódy boli prepísané pri dedení. Na to viem použiť buď označenie celej triedy, alebo označenie metódy kľúčovým slovom final. Alebo final. Hej. Premenné, ktoré označím ako final, môžem priradiť hodnotu iba raz. Čiže sú ako keby koncept, ktorým viem realizovať konštanty. Napríklad trieda mat má finálnu integerovskú, pardon, finálnu double hodnotu pi, ktoré je priradené pi, číslo pi. Áno, a potom môžem niekde v triede ho volať. Hej, čiže
a premenu, do ktorej vložím konštantu. A keď ju označím ako final tú premenu, tak je to naozaj konštanta, lebo tú hodnotu neviem zmeniť. Povedzme si ešte veľmi krátko a na cvičeniach si to môžete precvičiť. Tomáš, počuješ ma? Haló? Haló, počujem. Dobre, čiže na cvičenia si môžete precvičiť, trošku si spraviť nejaké pakety a tak ďalej. Ja to teraz pre krátkosť času nebudem skúšať, len to rýchlo prebehnem. Čiže ja môžem triedy usporiadať v paketoch. Hej? Pomocou kľúčového slova package na začiatku definície triedy a za tým bude nasledovať meno paketu, sa priradí trieda k paketu. Hej? Pakety potom zodpovedajú adresárom a pod adresáre sa oddelujú bodkou. No, a zavolaním Java C, pomlčka D, sem si tam nejakú cestu, meno súboru Java, sa vytvorí v adresári cesta zodpovedajúci paket s triedou. Áno? A bodka potom označuje cestu k tomu aktuálnemu adresáru a dve bodky označujú cestu k materskému adresáru. Čiže my už sme doteraz používali pakety. Hej? Čiže vždy, keď potom, vždy sme dali, že import meno paketu bodka meno triedy alebo import meno paketu bodka hviezdička, čo mi importoval všetky triedy paketu. Ano? Čiže keď sme mali nejaké programy typu, neviem, keď si otvoríme nejaký program, tak my sme tie pakety nejakým spôsobom tuto importovali. Hej? Čiže ja keď si chcem naimportovať nejaký paket, tak si napíšem import a napíšem si cestu k tomu paketu. Áno? Keď dám bodku na začiatku, tak berie aktuálny adresár, v ktorom sa nachádza aj ten konkrétny preložený súbor. Áno, a importuje potom vlastne od tej bodky. Keď dám dve bodky, tak importuje zhora. Keď nedám nič, tak importuje zo systémového adresára, áno, kde je uložená Java. Čiže v skutočnosti, keď tam nedám nič na začiatku, ani bodku, ani dve bodky, hej, tak on vlastne importuje z nejakého adresára, ktorý je niekde, hej, tu mám Javu, hej. Pardon. A tu niekde sú pravdepodobne tie pakety skompilované. Áno. Či tu sú tie jednotlivé pakety skompilované. Dobre, niečo málo im asi ukážeme. Pracovať s packageami, ako ich importovať. Áno, to je veľmi ľahké, hej, spraviť si, že proste niečo. Tak. Napríklad, my vlastne tú triedu z klávesnice, áno, tú triedu z klávesnice vždy dávame do toho istého adresára. Áno, ale ja by som si vlastne mohol spraviť nejaký package, hej, v ktorom tá trieda je, hej, keby som s ňou chcel pracovať. Tým pádom si ju viem na začiatku vždy importnúť. Čiže treba povedať, že súčasťou Javy sú rôzne package, hej, napríklad IO pre vstup, výstup, AVT pre klasické GUI a tak ďalej a tak ďalej. A ja keď vlastne idem niekde do dokumentácie, áno, tak vlastne tu, keď som bol v tej dokumentácii, ako sa k tej dokumentácii dostane? Normálne si v Google hľadám napríklad do OpenJDK dokumentácie, hej, ja robím s tou 14-kou a keď idem vlastne sem, tak tu mám vlastne mám nejaké moduly a v rámci tých modulov mám nejaké package. Hej, a keď ja napríklad teraz budem robiť za chvíľočku, prečítam si, že v module desktop, áno, definujem tam nejaké
nejaké package, ktoré budem používať, a keď tam vidím, tak tu vidím, aké package tam mám, hej, a aké sú ich názvy, hej. Ja budem robiť za chvíľočku s packageom, ktorý sa volá, že Swing, hej, ktorý mi poskytuje nejaké Lightfly komponenty, áno, ktoré budú, cez ktoré budem vytvárať aplikácie, plus budem používať AVT-čko, hej. Plus budem používať IO ako vstupno-výstupný paket, hej. Čiže budem používať nejaké package podľa toho, aké budem potrebovať. Čiže ako náhle dám Java a Java X, tak mám, to sú kľúčové slova pre štandardné knižnice. Keď si vyrobíte svoje package, tak treba robiť, aby tie package boli nejakým spôsobom zmysluplne definované, tie podadresáre. Áno. Otázka je, že ako vie Java Compiler package nájsť? Závisí to od compilera. Keď robíte vo Windowsoch, tak si musíte nastavenie cesty k hlavným adresárom nastaviť. Čiže potrebujete si setnúť nejaký class path tam, kde si tie package dáte. Hej. Napríklad, ja neviem, keby som ich ja mal na C user z Gabo, tak si ich tam nás poviem, že toto tu bude cesta nejakému adresáru. Tam potom on sa bude snažiť nájsť tie podadresáre a tie jednotlivé package, ktoré si ja spravím. No. A teraz sa dostaneme k poslednej vlastne veci, ktorú si chceme teoreticky prejsť, skôr ako prejdeme k tým konkrétnym desktopovým aplikáciám. Ešte sme videli, že použijeme nejaké slovo public často. Keď použijeme public, tak mám prístup zo všetkých tried jednotlivým atribútom a metódam. Keď napíšem protected, tak mám spod tried tej triedy a stried z rovnakého package, čiže z rovnakého adresára. A keď napíšem, že bez modifikátora, tak mám z rovnakého package. A keď dám private, tak iba v rámci samotnej triedy. Z metód, ktoré sú v samotnej triede, viem pristupovať k tým jednotlivým atribútom a metódam. Toto sú nejaké princípy. Ešte si treba možno pozrieť dokumentáciu, komentáre viacriadkové slash a hviezdička a lomítko, jednoriadkové komentáre, dve lomítka a za tým komentár. Ak chcem komentáre do dokumentácie, tak dám lomítko, dve hviezdičky a ukončím hviezdička a lomítko. Áno? A teraz, v tejto chvíli, sme pripravení začať si robiť jednoduché... Ja si toto teraz celé zmažem. Budeme si písať jednoduché... teraz sme si podali nejaké teoretické základy a teraz sa presunieme a zvyšok dnešnej prednášky strávime s tým, že si budeme robiť jednoduché aplikácie, jednoduché desktopové aplikácie, ktoré si viete spustiť na vašom počítači. Čiže nie klient-server aplikácie, ale jednoduché desktopové aplikácie, ktoré si viete spustiť v počítači a majú nejaký oknový interfejs. Ako som povedal, budeme používať package Swing, čiže najprv si ho naimportujeme. Ako som vám ukázal, aké sú tam jednotlivé triedy, sa viem potom v dokumentácii veľmi jednoducho pozrieť. Hej, že keď idem do toho package, áno, tak tu mám ten package popísaný a mám tu vlastne všetky, k interfejsom sa dostaneme neskôr, ale mám tu vlastne všetky triedy, ktoré sú súčasťou toho. Všetky triedy, ktoré sú súčasťou toho package, čo nás bude zaujímať, budú nás zaujímať najmä JFrame,
ktorým začneme. Vidíme, že J-frame je niečo, čo dedí z AVT frameu, čo dedí z AVT okna, čo dedí z AVT kontajneru, čo dedí z AVT komponentu, čo dedí z objektu. Áno? Či trošku si o tom povieme. Poďme to len importnúť. Čiže začneme tak, že si importneme celý swing. Áno? A začneme si písať svoj vlastný program. Áno, a v skutočnosti v tom programe si spravíme len klasický public static main. A sem si dáme parametre. Takto, áno. A ešte si ten main otvoríme a zatvoríme. A teraz čo si spravíme? Povieme si trošku k tomu, vrátime sa do tej dokumentácie a povieme si, čo to vlastne je. Objekt sme si povedali, čo je. Áno? AVT je knižnica pre grafické komponenty. Čiže niečo, čo sa mi vie zobraziť na desktope, na obrazovke. Hej? Čiže je to nejaká abstraktná trieda, ktorá mi definuje, že nejaké komponenty viem zobraziť na obrazovke. Kontajnery sú také komponenty, ktoré v sebe môžu obsahovať iné komponenty. Čiže podtrieda triedy kontajner, komponent je kontajner. Čo je taký komponent, ktorý môže obsahovať iné komponenty? Áno, jedným z komponentov, ktorý je kontajner, jednou z podtried kontajneru je trieda window, čo je stále abstraktná trieda. Áno, čiže okno. Hej, čiže Windowsy, ktoré sa volá operačný systém Windowsy, to sú tieto okná, ktoré tu vidíme vlastne. Tieto celé okná, hej. Keď to zmenším, tak toto je okno. Hej. A to je vlastne v Java abstraktná trieda window. Keď ju chceme implementovať, tak jednou z implementácií, takým najklasickejším hlavným oknom, je AVT frame. Ale AVT frame škaredo vyzerá, preto budeme používať tzv. Iframe, ktorý je trošku krajší frame, keby som to tak povedal. Hej. Čiže úplne pôvodným grafickým bol pôvodnou grafickou implementáciou okna abstraktnej triedy bola trieda frame. To bolo okno, ktoré malo okraje a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Takéto zatváracie, hej, dalo sa minimalizovať, maximalizovať a podobne. A swing v skutočnosti dedí z toho frameu a trošku ho robí krajším. Áno? No, čiže ja si vlastne teraz len zoberiem a vytvorím si je frame, nazvem si ho F. A zavolám si konštruktor. Vedel by som sa vlastne tu pozrieť, že čo vlastne, že taký prázdny konštruktor tu mám a tu mi aj on vlastne hovorí, skonštruuje nový frame, ktorý je pôvodne neviditeľný. Áno? A vidím tu aj nejaké metódy, ktoré mám a nejaké metódy potom dedím od tých rodičovských tried. Čiže niektoré, ktoré tu nevidím, by som sa ja musel pozrieť do tých rodičovských tried a z tých by som ich zdedil. Áno? Napríklad, keby som sa preklikol na komponent, tak by som videl, že komponent má nejaké metódy, ako napríklad
set visible. Áno? Alebo set size. A set size nastaví komponent s nejakou šírkou a výškou a set visible, ak je boolean true, tak ho, či keby som si tam chcel kliknúť, tak ak je true, tak mi ho ukáže. A tam som videl, že keď vytvorím frame, tak je iniciálne neviditeľný. Čiže ja si vlastne potrebujem teraz, aby som ho uvidel, tak najprv si nastavím jeho veľkosť iniciálnu, poviem, že set size. A tam som videl, že to má dva parametre. Ten set size má dva parametre, šírku a výšku. Čiže keď si poviem, že 300x300, tak mi ho nastaví na veľkosť 300x300. A potom si poviem, že f.setSize, áno, tu mi to už ponúka, setSize, pardon, setVisible, som tam chcel dať, a setVisible, som si povedal, že keď dám true, tak ho spraví viditeľný. Áno? Teraz, to je celý program. Teraz, keď si to savenem, teraz ešte ja si tuto vytvorím nejaký adresár. Ja si tu vytvorím nejaký adresár. Nazvem si len príklady. A teraz si to... Vidím, že tu nič nemám a ako Java súbor si to uložím. Teraz sa prepnem do toho adresára a skúsim si skompilovať. Ako sa vedem tu pozrieť, čo tam mám. Hej, vidím, že tu mám naozaj len ten jeden jediný súbor, no, ktorý som si naozaj teraz 11.22 vytvoril. Teraz ho skúsim skompilovať. No, či zavolám kompilátor. A vidím, že som tu zabudol napísať void. On mi to tu krásne hovorí, že akú chybu som urobil, že hej, return type required, takže tu som musel teraz napísať, že aha, vraciam nič. Čo napriek tomu, že vraciam nič, to tam musím napísať. A teraz vlastne, keď to preložím, tak už to bude bez chyby. Teraz, keď to spustím, tak mi vytvoril takýto prázdny frame. Áno, toto je ten môj frame. Hej, má veľkosť 300x300, samozrejme ja viem meniť jeho veľkosť. Ja ho viem síce takto zavrieť, lebo JFrame viem takto zavrieť, ale stále mi ho neukončil. Čiže teraz musím stlačiť Ctrl-C, aby som ten program ukončil. Hej. Čiže Ctrl-C mi ukončilo ten program. Hej. V konzole, lebo som si ho spustil z konzole. Dobre. A teraz... Poďme skúsiť ten program jemne rozšíriť a poďme si skúšať ako keby pomocou jednoduchých rozšírení toho programu nejakým spôsobom sa učiť nové a nové komponenty, kontajnery a ich atribúty a metódy, ktoré viem zobrazovať a ako viem vytvárať aplikácie. Čiže pomenujme si to. Ďalší príklad si nazveme test 1 a vlastne skúsime si niečo na to okno napísať. Áno? Čiže toto si ponecháme tak, ako to je a skúsime si tam niečo napísať a tam si vysvetlíme, ako to vlastne funguje. V skutočnosti to funguje tak, že ako keby v Java existuje niekto, koho nazývame, že maliar alebo grafik. Áno? Čiže na to, aby som vedel niečo kresliť, tak potrebujem grafika. Áno? V dokumentácii by som zistil, že naozaj v AVT-čku, že mám niečo také. Hej?
Čiže ja v skutočnosti budem potrebovať aj importnúť si aj AVT-čko. Čiže tam java.avp.hviezdička. Áno. Čiže aj obyčajnú grafickú knižnicu, nielen ten Sphinx. A teraz si povedám, dobre, ja potrebujem grafika. A budem vlastne potrebovať, aby... A teraz potrebujem, že každý ten objekt má niekoho, kto ho maluje. Čiže tá Java vlastne vytvorila na pozadí nejakého grafika, ktorý maluje ten frame F. Áno? A cez getGraphics si ja viem dostať pre každý komponent niekoho, kto ho maluje. Čiže teraz, keďže F je komponent, čiže keby som išiel sem do tej dokumentácie, tak tu niekde by som videl, že getGraphics je jeden... GetGraphics je jedna z metód komponentu. Lebo všimnite si, teraz som v komponente. A z komponent dedí priamo z objektu a z komponentu dedí container, z kontejneru dedil Windows, z neho dedil frame a z neho dedil JFrame. Čiže vlastne každý komponent má metódu, ktorá vytvorí grafický kontext pre tento komponent. Áno? Čiže vlastne teraz, keď si dám, že getGraphics, áno, dvojbodku, tak on mi vráti toho grafika a uloží mi ho v premennej G, ktorá teraz bude si pamätať adresu toho grafika, ktorý nakreslil ten frame. Áno? A povie tomu grafikovi, že prosím ťa, nakresli string. Čiže keby som ja potom išiel sa pozrieť do dokumentácie, a samozrejme, keby som išiel na to graphics, tak tu by som vlastne videl v tom graphics, že tu mám rôzne metódy. A že jedna z metód je drawString. Áno? A drawString nakreslí text, ktorý je špecifikovaný tým prvým parametrom na súradnice x a y. Áno? Čiže ja keď teraz napíšem, že drawString, a sem si napíšem, že hello world, a sem si poviem, že napríklad, že 50 čiarka 50, tak na súradnice 50-50 v rámci toho frameu, ktorý bol veľkosti 300-300, mi napíše ten string. Áno? Keď si to teraz vlastne savenem a poviem si, že sa to volá test 1, a si to preložím, a spustím, áno, tak vidím, že na súradnicu 50 stadial a 50 od vrchu, čiže od tohto ľavého horného rohu 50-50 mi napísal Hello World. Trochu sa mi to nepáči. Prečo sa mi to nepáči? Lebo ako náhle som zmenil, tak mi to zmizlo. Druhá vec, že neviem, aká veľká bude tá horná líšta, a on to tam niekde napísal. Hej? A teraz ja som trošku len... Si všimnite, že ako náhle som ho len múvol. Teraz ho skúsim zabrieť, CTRL-C. Áno, čiže ako náhle som ho len múvol, tak tam bol stále vykreslený. Ale ako náhle som ho resizol, tak mi zmizol. Čo sa mi nepáči. Áno? Tak skúsime ten príklad ešte trošku prerobiť, aby mi to tam zostávalo. Dobre? Môžem ti skočiť do toho na chvíľu? Môžeš. Pravdepodobne áno, čiže niekde v nastavenia je
Teraz, keby som vedel, že kde? Skús nastavenie štýlov. Nie, zobrazenie. Alebo nastavenie štýlov. No, tam je na boku vnúť, že veľkosť písma, ale neviem, či to je... Kde? Na pravo je veľkosť písma. Tu? Daj na nejaký 14, 20 ľudia asi veľa, ale neviem, či sa to zmení, ale... A keď podržíš sa prvo a skúsiš školieskom približiť, ja koliesko nemám, vieš? Aj. Ale určite sa to tu dá nastaviť, len si už nepamätám, kde. Že u zobrazenia je lupa. Prosím? Že v zobrazení je že vraj lupa, ale tu tak keby, že klikneš... Počkaj, že... počkaj, kde je? Ale tu je lupa, nie? No, tam je lupa, skúsať približiť. A daj to ešte raz, aby je to fajn, podľa mňa. No, tak to tu bude stačiť. Nie, ešte si to dáme väčšie. Tak potom, aby si zase videl aj väčší kontext tej toho kódu, vieš. A uvidíme, neboj sa. Dobre, môžeš pokračovať, prepáč, že len sa spýtam, že spýtaj sa, že nech napíšu, že či to už je dobre vidno. No, to bol problém asi len u jedného človeka, ostatní mali a asi videli aj... Už je teraz dobre vidno? Teraz by to mohlo byť dobre vidno už, áno? No, hej. Dobre. Čiže... Ja, sú to také kone na tej obrazovke, podľa mňa. Nevadí. Je to pekné. Je to dobre vidno. Myslím, že už je to dobre vidno. Čiže... Skúsime si to spraviť tak teraz, ja to ešte zavrem, lebo ja to tu stále mám, a aj keď to zavrem, tak to musím zavrieť, hej. Čiže skúsim si to teraz uložiť ako test 2. Áno. A aby som nezabudol, tak rovno tu si napíšem, že test 2. Áno. Čiže... Skúsime teraz spraviť takú vec, že... Existuje jeden komponent, ktorý sa volá, že Canvas. A my si teraz spravíme takú vec, že využijeme objektovo-orientované programovanie a napíšeme, že... vlastný canvas, čiže test canvas, a zdedíme z triedy canvas. Áno. A canvas je v podstate obyčajný biely papier. A keďže frame je kontajner, tak sa pokúsim na ňo ten canvas prilepiť. A teraz využijem takú vec, že canvas má metódu, ktorá sa volá, že paint. To je tá metóda, ktorú vlastne ten grafik volá, keď ho kreslí. A on vždy zavolá tú metódu, keď sa resizuje a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vtedy vždy zavolá metódu repaint, ktorá zavolá paint. Tak je spravená tá Java, hej? Čiže ja keď si sem... Toto je preddefinovaná metóda, ktorej parametrom je ten grafik. Áno? Ja si ju teraz idem override-núť. Čiže ja už viem, že si viem override-núť metódu. Čiže si teraz idem override-núť metódu paint triedy canvas, z ktorej môj canvas dedí. Áno?
keď už to robím, tak si skúsim pridať ešte nejaké ďalšie veci. Si všimnite, že ja keď to resizujem, tak budem častokrát potrebovať ako keby vedieť, aká je veľkosť. Tak skúsim vám ukázať, existuje trieda Dimension. Ja si prespravím pre menu Dimension. A Canvas ako komponent má metódu, že getSize. Zase by som si to vedel v dokumentácii pozrieť. Prečo toto robíme? Lebo my by sme vám mohli povedať, že však si to pozrite v dokumentácii a učiť vás len teoretické veci, že ako sa dedí a tak ďalej. Ale ono pozrieť, že vedieť, kam sa v tej dokumentácii pozrieť a ktorý komponent v tej spleti komponentov si vybrať a čo robiť, aby som urobil jednoduchú aplikáciu, tak na to by som si to celé musel prečítať. Hej? A my vám vlastne týmto chceme ušetriť čas. Hej? Čiže predržuli sme to ako keby za vás a chceme vám nejakým spôsobom ušetriť čas a ukázať vám vybrané komponenty a predefinované triedy, ktoré viete používať, ktoré sú potom ako atribúty tých komponentov, ako napríklad v tomto prípade ten dimension a ako metóda getSize, ktorá pre každý komponent mi zistí, akú má veľkosť a vráti mi dimension. Hej, a aby ste to nemuseli všetko sami študovať, tak tie základy, aby ste vedeli robiť jednoduché apky, vám my povieme. A samozrejme, potom predpokladáme, že keď budete chcieť zložitejšie veci, no tak si do tej dokumentácie pozriete. Hej, lebo napríklad, ako sme tu mali teraz pred chvíľkou, hej, tak my sme mali, že aha, že použili sme drawString, ale ukázali sme vám, že kde sme to našli. Hej, a tu vidím, že viem použiť aj drawRectangle, drawPolyline, drawPolygon, drawOval, drawLine a tak ďalej. Čiže viem si nejakým spôsobom kresliť. Áno, že vidím, že čo všetko tá grafika má. A keď som predtým mal že drawString, tak teraz viem napríklad použiť drawline. Áno? Alebo viem použiť drawRectangle a tak ďalej. Hej? Čiže nejaké vám základné ukážeme, ale samozrejme nevieme všetky kombinácie. Zvolili sme len, že takto to budovať. Od maličkého príkladu, ktorý má 5 riadkov a postupne pridávať. Mne sa to tak osvedčilo, že tak sa potom tí ľudia, aj ktorým sa zdá na začiatku, že tomu nerozumejú, tak keď sa začne s maličkými príkladmi, tak sa chytia. Áno? Čiže ja som teraz si povedal, že dobre, takže mám Canvas, ktorý dedí z triedy Canvas. To je komponent, ten Canvas je komponent, to znamená, bude mať metódu paint, na ktorú jeho grafik bude kresliť. Ja ju teraz overrideujem a poviem, že na začiatku, že detne dimension. Samozrejme, on urobí všetky, keď si pamätám ten modrý, červený príklad, tak keď to overrideujem, tak on ako keby urobí všetko, čo paint urobiť má, len tam ešte pridám nejaké veci. Takže getni mi size, čiže zistí mi veľkosť toho kanvasu a ulož mi to v premennej D. Áno? A teraz si poviem, že integer width ako šírka a do neho si vložím d.width, lebo dimenzia má dva parametre, šírku a výšku. No, dimenzia je v podstate má šírku a výšku. Hej, každý ten objekt má šírku a výšku. A teraz si poviem, že int h sa rovná dimenzia h.i.g. h.t. Áno? Čiže teraz som si zobral dimenziu do Včka a Hčka. Nemusel som si to robiť, ale nechce sa mi potom všade vypisovať d.vid, d.hate a jednoduchšie mi bude, keď budem mať len V a H. Ľahšie sa mi bude písať. A teraz využijem to, čo som tu mal, že mám tu nejaké drawliny a nejaké tu máš drawline. Ona maluje lineu odtiaľto sem. Áno? Alebo drawRectangle maluje lineu, že pravý horný roh a šírka a výška. Hej. Tak idem to vyskúšať a idem napríklad povedať, že dobre, tak namaluj mi teraz
Čiže zober toho grafika, ktorý tuto vstúpil a povedz, že draw line. Úplne zhora, hej, od 0, 0 po v minus 1 a minus 1. Čiže aj keď to resizujem, mal by mi nakresliť uhlopriečku. Jednu. Áno? Na tom canvase. Teraz si to celé skopírujem. To sa mi nechce písať. A teraz si poviem, že teraz chcem zo spodu, čiže x-ová 0 a y-ová, tu je to naopak, ja keď mám x-ovú a y-ovú súradnicu, keď kreslím obrázky na geometrii, tu je 0, 0 je vždy ľavý horný roh a 1 je o jeden bod dole, x-ová, pardon, y-ová a y-ová x-ová je o jeden bod doprava a y-ová je o jeden bod dole. Čiže keď dám x-ovú nulu a y h minus 1, tak to pôjde z ľavého dolného rohu a chcem, aby to išlo do pravého horného rohu. Čiže musím dať x-ovú úplne na koniec, napravo a y-ovú na nulu. Hej, čiže to bude takáto uhlopriečka. Tak to pôjde. Tá prvá bude zľava hora, doprava dole a tá druhá bude zľava dole, doprava hore. Áno? A ešte si skúsime napríklad nakresliť. Ešte si skúsime nakresliť z 0, 0, do v minus 1 na minus 1 s takou šírkou a výškou obdĺžnik. Áno? A teraz samozrejme musíme si upraviť aj samotný program, čiže potiaľ to ostanem, ale tu si poviem, že keďže f je j-frame, a J-frame, ak si pamätáme, bol frame, ktorý bol window, ktorý bol container, ktorý bol komponent. A keďže on je container, tak vie v sebe obsahovať iné komponenty. A cez metódu add, čiže keby som zase išiel sem a vrátil sa ku containerom, čiže keby som išiel ku kontajnerom, tak by som zistil, že kontajner má metódu, že jedna z metód kontajnerov je add a pridá komponent na koniec tohto kontajneru. Áno? Čiže keď ja sem napíšem, že pridaj mi, prosím ťa, teraz tu mám rôzne typy, ako to pridať, hej? Tu mám rôzne addy. Hej, ako ich viem pridať. A ja využijem jeden, ktorý, ono vlastne, každý ten komponent má nejaký layout. A jeden z tých layoutov je, hej, ale ja vlastne to môžem urobiť takto. To poviem neskôr s tým layoutom. New test canvas. Áno? Čiže vlastne som si len vytvoril ten nový test canvas. Áno? Toto teraz môžem zmazať, lebo ja nechcem, aby sa na frame niečo kreslilo. Áno? Áno? A teraz si toto... Ako to máme spravené? Musím sa pozrieť. Dobre, to je test dvojka. Čiže ja si to teraz sejvnem a mali by sme byť hotoví. Čiže teraz, keď idem sem a si to preložím,
tak mi to vykreslilo toto. Áno? A si všimnite, že ja keď to teraz aj resizujem, tak v skutočnosti ja tam mám takto nakreslený nejaký obdĺžnik. Vidím, že tu tento vrch nevidím, lebo krajšie by to bolo, keby som ho kreslil, keby som to kreslil možno z 1,1, z 1 do 1, z 1, 1, lebo ja tam potom tú nulu nevidím. A keď to teraz tu znovu preložím, áno, tak vidím, že ono mi to naozaj nakreslilo to, čo som chcel. A bez ohľadu na to, jak to resizujem, tak to znovu vždy prekreslí. Áno? Čiže nemizne mi to. Ja vidím, že mi spravil takýto obdĺžnik a že mi tu spravil takéto dve uhlopriečky. Áno? Čiže teraz, čo sme sa naučili v tomto jednoduchom príklade? Naučili sme sa, že ja vlastne môžem cez metódu add na kontajnery pridávať nové komponenty. Naučili sme sa, že nový komponent je napríklad canvas. Zdedili sme si canvas z canvasu a vytvorili sme si vlastný canvas. Povedali sme si, že všetky kontajnery majú metódu paint, ktorej parametrom je grafik. Áno. Tým pádom, keď ja overrideujem tú metódu v svojom zdedenom test canvasy, tak môžem tam napísať, že čo sa má urobiť, keď sa vykresluje ten canvas, ktorý je pridaný na ten frame, čiže tu som si ho pridal na ten frame a tu si vlastne hovorím, že keď sa vykresluješ, prosím pekne, tak cez getSize získam veľkosť toho canvasu, uložím si v premennej D, takto si do premennej V a H dám šírku a výšku a potom si len poviem, že ten grafik, ktorý tu vstupuje ako parameter, to Gčko, nakresli čiaru od 1,1 sem, čiže túto uhlopriečku z hora dole, potom nakreslil uhlopriečku z dola hore a potom mi nakreslil od 1,1 do V-1 a do H-1 tento obdĺžnik. Áno? A keď to resizujem, tak on znovu zavolá Paint, to robí za mňa tá Java Virtual Machine a prekreslí to. Áno? Takže poďme ďalej, poďme sa skúsiť naučiť niečo ďalšie. Čiže ja to skončím. A teraz skúsime sa naučiť nejaké ďalšie veci. Dobre? Čiže predstavme si, že by sme využili vlastne hodne toho, čo už máme, a len by sme chceli nejakým spôsobom to sfarebniť. Áno? Tak, čiže budeme robiť veľmi podobný program. Uložíme si to ako súbor, uložiť ako test 3. A rovno si, aby sme si to nepripísali náhodou, a rovno si zmeníme názov programu na test 3. A teraz začiatok ponechám tak, ako je. Len si tuto poviem, odtiaľ toto ponechám. Tie liney dám preč, ale ponechám tam ten rektangul. A teraz poviem si, že dobre, ja by som vlastne chcel ten rektangul nakresliť v nejakej farbe. Hej. A chcel by som ho vždy kresliť menší a v ňom menší a v ňom menší a chcel by som, aby sa mi menila farba. Čiže ako by som to spravil? Napríklad, že spravil by som si tu, že nejakú pomocnú premennú. Áno. A teraz farbu. Potrebujem farbu. Hej. Farba je preddefinovaná v ABT-čku ako color. Čiže ja si zoberiem premennú C, ktorá bude obsahovať adresu nejakého objektu typu farba. Áno? A teraz povedal som, že chcem tam veľa nakresliť
obdĺžníkov, takže tu si dám, že while. A tu si poviem, že pokiaľ i bude menšie ako v minus 1, čo je v minus 1? Môžem začať ičko s jednotkou. Čo je v minus 1? V minus 1 je šírka. Áno? A ja budem to stále chcieť zmenšovať. Čiže poviem v minus 1 minus i. Lebo na začiatku je i 1, tak na začiatku nakreslím pokiaľ i je menšie ako toto tu, tak to budem robiť. Áno? A zároveň budem chcieť súčasne budem chcieť, aby i bolo takisto menšie ako a minus 1 minus i. Áno? Čiže ja vlastne budem robiť toto a pardon, a niekde na konci si dám, že i plus plus. No, čiže budem ten cyklus robiť, budem to, vlastne neviem síce, aká je veľkosť, ale pokiaľ, budem vždy ako keby kresliť ho vnútri, obdĺžnik vnútri obdĺžniku, vnútri, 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 vnútri obdĺžniku. Áno? Čiže ja vlastne ten rectangle, ktorý budem kresliť, že i, no a i sa mi bude zväčšovať, čiže keď sa mi i zväčší na 2, tak ho nakreslím vnútri toho, ktorý má ľavý horný okraj 1, 1, tak potom budem mať ľavý horný 2, 2. A potom budem mať ľavý horný 3, 3, a potom 4, 4, a 5, 5, 6, 6, 7, 7, 7, 7, a tak ďalej. Ale tú druhú stranu budem musieť mať koľko? No šírka minus 1, áno. A teraz mínus. A teraz poviem, že dvakrát i. Áno, no prečo dvakrát i? No, lebo ja vlastne potrebujem aj zľava dostať ičko, aj zprava dostať ičko. Čiže potrebujem sa rovnako blížiť, ako keby. Potrebujem sa ako keby, že blížiť k tomu stredu. Hej. Čiže tu si dám tiež mínus 2 krát i. Čiže budem také sústredené obdĺžníky kresliť teraz. Áno? Pardon, toto tu si dám. V skutočnosti som... Pardon. Toto si dám za to. Hej, čiže toto. Hej, a teraz poviem, že teraz si chcem farby nejak vytvárať nové, čiže ach. To dvakrát i je menšie ako 250. Buď by som mohol dať takto, že menšie alebo rovné. Alebo by som mohol dať, že menšie ako 256. Čo vlastne využívam? Využívam, že okrem preddefinovaných farieb, ako červená, modrá, zelená a tak ďalej, čo sú konštanty, čo sú vlastne finál, premenné s kľúčovým slovom finál, tak ja viem vytvárať aj farby pomocou takzvaného RGB komponentu. Hej? Čiže keby som teraz išiel sa pozrieť do AVT a v AVT by som sa skúsil nájsť triedu, že kolor. Áno, tu by som si klikol na kolor. Tak tu by som zistil, že jeden, tu sú tie statické, ktoré som hovoril, tie konštanty, áno. Hej, čiže tie ako keby, že fieldy, hej. Tak okrem nich
viem vytvoriť RBG, áno? A to RBG môžem ísť dvomi štýlmi, že môžem ísť od 0 po 1, ako floaty, tie tri parametre, že miešam si na palete. Červenú, green, blue. RGB je red, green, blue. Z troch farieb si miešam. Alebo môžem použiť od 0 po 255 hodnoty. A to som ja využil, tento konštruktor. Tento konštruktor použijem. Áno, tento tu. Čiže ja vlastne poviem, že ak tá farba je menšia ako 256 dvakrát i, áno, tak do C-čka si vytvorím novú farbu, áno, a si poviem, že to je 2 krát i. Hej, čiže vlastne podľa toho, aký veľký bude ten obdĺžnik, mu budem meniť farbu. Áno, a to nejakým spôsobom ju vždy mením, hej. Čiže blue je vždy 200, blue je najmodrejšia, aká môže byť, a red má odtieň 2x i, hej, začínam jednotkou, čiže od 2, a green má, ide zase z opačnej strany, čiže málo červenej postupne pridávam, veľa zelenej postupne uberám a modrá stále rovnako. Áno? A prečo som tam dal ten if else? Ešte sa musím dať od kočiarku. A prečo som tam dal if else? Lebo hovorím, že ako náhle využijem všetky farby v tom spektre, ale by som mal strašne veľký obdĺžnik, áno, no tak tam ponechám tú poslednú farbu, ktorú som trafil. Hej? Čiže vtedy poviem, že toto nie je veľmi efektívne, lebo zbytočne vytváram na novo tú istú farbu. Ale pre naše účely to postačí, lebo to možno bude lepšie, lebo to trošku spomalí. Tým, že vytváram tú novú farbu, to trošku spomalí. A to je celé. Toto je celé. Teraz sa to pokúsim zobrať a preložiť. Keď som to preložil, áno, tak to teraz spustím. Pozrite sa, čo mi urobil. Niekde som tam ešte musel spraviť chybu, ale on vlastne, keď idem veľmi rýchlo, áno, tak to vlastne prekreslí. Čiže tu vidím, ako a kedy volá ten paint. Áno. A niekde som tam ešte spravil chybu s tými farbami. A tú chybu s farbami sme spravili takú, že my sme si tú farbu síce vytvorili, ale zabudli sme si ju nastaviť. Čiže musíme využiť metódu setColor. Musíme využiť metódu setColor a tú farbu, ktorú sme si vytvorili, musíme aj nastaviť. Áno? Musíme štetec dať, teda tú namiešanú farbu týmto príkazom dávame na ten štetec. Áno? Ale už sme v princípe hotovi. Čiže teraz, keď to spustím, tak vidím, že mi to robí takúto peknú vec. A teraz, keď to ja resizujem, tak vidím, že v strede, keď vyčerpám všetky farby, tak ostáva tá jedna farba rovnaká. Hej. Čiže od tohto momentu niekde, idem v tom kóde do tohto else. Áno? Čiže on mi vlastne, pokiaľ i je menšie, ako toto a tak ďalej,
tak vlastne ide, hej, a vykresľujete obdĺžníky, čiže ide od kraja do stredu a mení farbu. Áno, ale ako náhle je to príliš široké a vysoké, tak už nemení farbu, už mu ostáva taká, že red je 250, green je nič a blue, čiže kombinácia červenej a modrej mu ostáva. Hej. Čiže na začiatku je tam málo červenej a veľa zelenej, čiže na začiatku je to len kombinácia zelenej a modrej a na konci je to len kombinácia červenej a modrej. A naozaj to je to, čo vlastne presne takto aj je. Ano? A teraz vidím, že kedy on vždy zavolá ten repaint. A tým, že tam vždy na novo vytváram to new color, new color, new color, hej, tak vlastne on to celé musí vytvoriť a repaintovať a je to tak dostatočne pomalé, aby sme videli, že on to naozaj takto vykresľuje. A že naozaj začína keby s tými najväčšími obdĺžníkmi a kreslí to až donútra. Čiže takúto peknú vec sme si spravili a vlastne vždy, keď to zväčším, tak on mi to na novo celé vykreslí. A keď to zmenším, tak mi to na novo celé vykreslí. Áno, tie obdĺžničky mi kreslí do seba s rôznymi farbami. Na čo ten príklad bol dobrý, alebo čo v podstate, čo si z neho potrebujem zapamätať? Nemusím si zapamätať, že ako som robil tie vajly a prečo tie íčka boli také a také. Keď to pochopím, o to lepšie. Čo si ale musím a potrebujem zapamätať, že čo sme vlastne pridali oproti tomu predtým. Predtým sme si povedali, že áno, tak do kontajnerov vieme pridávať komponenty, ako napríklad canvas, paint, vieme overridenúť, overridenúť paint toho canvasu v svojom canvase, vieme získať jeho veľkosť cez get size, uložiť si ho do dimenzie, vieme získať šírku, výšku a nová vec, jediná nová vec bola, že máme color. Color a že color má nejaký konštruktor a že potom viem naštetec cez set color tú farbu nastaviť. To je celé, čo sme sa v tomto príklade naučili. Hej. A poďme teraz ešte trošku, neviem, že aha, už by sme asi mali končiť, alebo ešte máme na jeden príklad, Tomáš. Čiže už by sme mali končiť. Takže týmto skončíme a na budúce budeme pokračovať s udalosťami. Čiže teraz sme si len urobili mini aplikácie, kde sme si len vedeli niečo nakresliť a spraviť nejaký frame, nejaké okno. Áno, ale nevedeli sme ešte zareagovať na nejaký klik myšov, alebo na... Nevedeli... Na budúce si ukážeme, že existujú iné komponenty, ako napríklad rôzne tlačidlá, menu a tak ďalej. A vlastne ja potom budem vedieť reagovať. Ak stlačím na nejaký batón, tak budem chcieť niečo vykresliť napríklad. Kliknem niekde myškou, budem chcieť začať kresliť čiaru, keď druhýkrát kliknem myškou, budem chcieť skončiť kresliť čiaru. Čiže budeme si vedieť robiť reakciu na rôzne udalosti. Hej? Čiže ukážeme si vlastne základy event-driven programovania v Java na budúcej prednáške. Takže na budúcej prednáške by to malo byť zábavné, lebo by sme mali mať minimum teórie, ale len by sme si mali robiť maličké príkladíky. Ako som hovoril, oknové aplikácie, kde budeme reagovať na rôzne udalosti, ako je klik na myš, ako je klik na batón, pohyb myšov a tak ďalej. Takže toľko na dnes. Želám vám pekný zvyšok týždňa a uvidíme sa opäť v pondelok. Uvidenia.